Koniec pracovného týždňa je piatok 4. marec. Vitajte pri správach. Boje ruských a ukrajinských síl trvajú už 9 dní. Požiar pri najväčšej jadrovej elektrárni v Európe Zaporožie je podľa ukrajinských úradov už uhasený. Zatiaľ neexistujú žiadne spoľahlivé údaje o počte zabitých vojakov od začiatku vojny a OSN vyhlásila, že bolo zabitých najmenej 250 civilistov. Druhé kolo rokovaní prinieslo prvú dohodu medzi oboma stranami. Vzniknú humanitárne koridory na evakuáciu civilistov. Kyjev žiada Organizáciu spojených národov o vyslanie mierových síl. Na mnohých čerpacích staniciach v Srbsku sú od včera tlačenice vozidiel. Dôvodom sú vodiči, ktorí kvôli obavám z nedostatku paliva v dôsledku vojny na Ukrajine chcú doplniť zásoby. Z vlády Srbska vyhlásili, že v našej krajine je dostatok paliva a nemáme žiaden problém s dodávkami ropných produktov. Podľa niektorých ide o zámerné rozširovanie paniky. Z ministerstva obchodu, turizmu a telekomunikácií oznamujú, že obchodná inšpekcia zistila porušenie zákona o ochrane spotrebiteľov vo viacerých predajniach, kde obchodníci vyvesili oznámenie o obmedzení predaja paliva. NIS Gazprom Neft uvádza, že zásobovanie siete čerpacích staníc NIS je pravidelné a rafinéria ropy Pančevo funguje v bežnej prevádzke a dodáva na trh všetky potrebné ropné produkty bez akýchkoľvek ťažkostí. V stredisku sociálnej práce Stará Pazova sa dnes konalo regionálne stretnutie supervízorov zo Sriemského kraja. Téma tohto stretnutia znela interview ako metóda shromažďovania údajov v práci vedúceho prípadu s klientom. Organizátorsky sa tu podieľali Jelena Svorcan a Dajana Kostičová a vyzdvihnutý bol fakt, že technika kladenia otázok je jednou z kľúčových zručností, ktorú by mal mať každý odborník a najmä vedúci jednotlivých prípadov, ktorí sú najdlhšie a najviac v kontakte s klientmi. Včera sa na Medzinárodnom knižnom veľtrhu v Novom Sade uskutočnila prezentácia aktuálnych knižných vydaní Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Ladislav Čáni najprv predstavil aktuálne knižné vydania. Išlo o zborníky z muzikologických konferencií a doktorantské dizertácie. Predstavil aj bibliografiu Jána Kižgeciho a knihu Ľudové zvyky Slovákov v Starej Pazove. Včera večer sa v priestoroch Novej evanjelickej fary konalo podujatie pri príležitosti Svetového modlitebného dňa žien. Tohtoročná téma znie Dám vám budúcnosť a nádej a scenár programu pripravili tentoraz ženy z Anglicka, Walesu a Severného Írska. Vyše hodinový program pozostával z modlitieb, príbehov, čítania z Biblie, spevu a kázne. Okrem evanjelických veriacich tu boli aj prítomní predstavitelia metodistickej cirkvi. Pred nimi sa nachádzal oltár s rôznymi symbolmi. Globus ako symbol sveta, Biblia ako symbol všetkého, čo nám Boh dal, kríž ako pripomenutie lásky, ktorú nám daruje Ježiš, kvety ako symbol krásy a harmónie či sviečky, ktoré predstavovali nádej. Po skončení oficiálneho programu prítomní ostali ešte v družnom rozhovore, speve a modlitbách. Zajtra o 19. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove začína humanitárny koncert s názvom Všetci pre Stefana. Vystúpi orchester Tamburica Pazova, ženská spevácka skupina a ďalší hostia. Cieľom je zo vstupného vyzbierať financie na liečbu Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý už 5 rokov smelo bojuje s leukémiou a početné liečby mohol absolvovať len vďaka humánnym ľuďom. Po úspešnej liečbe kart bunkami sa Stefan z nemeckého Kolína vrátil do Flensburgu a čaká na tzv. Zobudenie kostnej drene. Podporiť ho môžete návštevou zajtrajšieho koncertu, vstupné je 250 dinárov, alebo pošlite SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030, cena SMS-ky je 200 dinárov. Pozvánka na nedeľu 6. marca o 10. hodine na Novej evanjelickej fare sa budú konať služby Božie za prítomnosti vzácnych hostí. Na nedeľu 6. marca budeme mať tu na fare služby Božie, na ktorých privítame, keď Pán Boh dá, hostí z Anglicka. Je tu jeden pán doktor, ktorý je predseda organizácie Božie slovo, ktorí vlastne zbierajú v Anglicku a na celom svete financie pre tlačenie zdarma Biblii. Náš cirkevný zbor, a nie len náš zbor, ale celá naša cirkev, ale aj iné cirkvy v našom štáte boli požehnané práve cez týchto kresťanov, ktorí vytlačia tie Biblie, či už nové zmluvy, alebo aj celé Biblie, alebo časti z evanjelií a delia to zdarma, aby každému sa mohlo to Božie slovo dostať do rúk. Tento pán doktor sa nám aj prihovorí
a veríme, že bude to na požehnanie poslucháčov. Je to starček jeden, ktorý bol osobným doktorom aj kráľovnej Alžbety, teda bol v týme pre srdiečko kráľovnej Anglicka, ktorá je aj hlavou vlastne anglikánskej cirkvi, s ktorou sme my v Únii. Takže to bude zaujímavé, verím, vidieť a je to v podstate aj taká historická udalosť, by som povedal, z tohto aspektu a veríme, že tiež budeme mať pekné chvíle. Staropazovčan Zoran Radovanovič sa nedávno vrátil z Talianska z medzinárodného kurzu pre rozhodcov, ktorý organizovala Európska volejbalová federácia. Získal tam certifikát medzinárodného volejbalového rozhodcu. Radovanovič je volejbalovým rozhodcom už 20 rokov a posledných 10 rokov rozhodoval zápasy srbskej superligy žien aj mužov. Prvou oficiálnou výpravou, ktorá Radovanoviča čaká, sú kvalifikácie mladších seniorov, ktoré budú v máji v Rakúsku. Jeho najväčším snom sú olympijské hry. Obec Stará Pazova podporila mladého rozhodcu na ceste k získaniu titulu svetového rozhodcu. Po česnom, ale dôležitom víťazstve basketbalistov Dunaja zo Starých Bánoviec nad Slodesom z Belehradu naši hráči zajtra na domácom parkete odohrajú zápas proti mladosti Max Bet zo Zemunu. Zápas sa odohrá zajtra o 18. hodine v hale Park v Starej Pazove a všetci fanúšikovia sú pozvaní, aby podporili Dunaj. Víkend bude chladný, v sobotu polooblačno, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov. Teploty od 0 do 8 stupňov, mierny vietor zafúka zo severu. V nedeľu ešte chladnejšie od 0 do 5 stupňov, po obede možný slabý dážď a neskoro večer dážď alebo aj snehové vločky. Silnejší vietor zafúka z východu. Dnes a počas víkendu môžu niektorí páni oslavovať svoje meniny. Dnes sú to Jadran a Adrián, zajtra Fridrich a v nedeľu Radoslav. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.